Dobrý deň, dneska tu máme ďalšie video z veci zadarmo Brawl Stars. No a konkrétne dneska máme 15 powerpointov. Toto je, že Kid na nás použije ultimu s kríkou. To je asi preto, že tu mám popinku so sebou. Samozrejme, kleneme eventy. Tak. Ideme do shopu. A čo máme v shope? Oferky tu máme asi také isté. Ja som, že to pribudla, tak ja aj tu som chcel, nevadí čo. Dobre, ideme. 60 XP laberov. Jaj, popí. No a to je všetko. To je dnešné video. Ľudia, momentálne máme XP laberov koľko? 22 530, dobre. Máme skiny. Tak a to je všetko. Dobre ľudia, my sa vidíme pri ďalšom videu. Dovidenia ľudia.